Vyhnite pravú nohu šikmo hore. Tým si pretiahnete vnútorné stehenné svaly. Pri výdychu dajte nohy k sebe. Teraz ľavá strana, nadýchnite sa, vytiahnite. A výdych a položiť ľavú nohu. Pravá strana, nádych, pretiahnuť. Výdych a položiť pravú nohu. A znova pretiahnuť, nádych. Výdych a položiť nohu. Kolená dajte k sebe. Opäť si zozadu podoprite stehná, kolená sa dotýkajú hrudníka, sedte vzpriamene, trub je pretiahnutý až po temeno hlavy. Mierne pochodujte nohami dopredu, pričom sa stehná a hrudník dotýkajú. Stále pochodujte nohami pomaly dopredu, až kam sa dostanete bez námahy. Nadýchnite sa, pretiahnite chrbticu a pri výdychu pochodujte nohami dopredu. A opäť sa nadýchnite, pretiahnite chrbticu, poctivo ju predĺžte. A pri výdychu opäť pochodujte nohami vpred. Dajte päty od seba a telo nechajte v rovnakej polohe, takže chodidlá vytvoria veľké V. Napnite chodidlá, zodvihnite hlavu a predkláňajte sa smerom dopredu. Tým si pretiahnete svaly na zadnej strane nôh. Poctivo ich preťahujte a potom uvoľnite. Zostaňte tak a vychutnávajte si natiahnutie. Pomaly sa narovnajte, spevnite brucho, vyrovnajte sa a opäť dajte brúška chodidiel k sebe. Nohy môžete nechať tak, alebo ich roznožte. Teraz sa pomaly narovnajte a predkláňajte sa, až kam to pôjde bez námahy. Tým si pretiahnete vnútorné stehenné svalstvo. Znova sa nadýchnite, vytiahnite sa až po temeno hlavy a znova sa pokúste s telom ešte o niečo ďalej predkloniť. Teraz sa len nadýchnite a narovnajte. Nohy dajte k sebe a vytraste ich. Posaďte sa do tureckého sedu. Pomaly zakrúžte plecami dozadu. Dbajte na to, aby ste krúžili iba plecami. Chrbát zostáva nehybný. Brucho vtiahnuté. Sed máte poriadne vzpriamený. Ruky si položte na plecia, lakte pritlačte k sebe, zakrúžte nimi pozdĺž uší, opíšte kruh smerom von a potom dolu. Opäť lakte k sebe, zakrúžte pozdĺž uší, kruh von a potom dolu. A znovu, lakte k sebe, zakrúžte pozdĺž uší, kruh smerom von a potom dolu. Ruky nechajte voľne pozdĺž tela. Bradu zveste na prsia a pravým uchom smerujte k pravému plecu. Znova bradu na prsia a teraz ľavé ucho k ľavému plecu, pritom sa snažte udržať obidve plecia správne rovno. Bradu na prsia, pravé ucho k pravému plecu a opäť brada na prsia,
ľavým uchom k ľavému plecu. Bradu na prsia. Teraz držte hlavu uprostred. Prepleťte si prsty na rukách. Vytočte palce a ruky držte dlaňami od seba. Plecia tlačte dolu a bradu držte na prsiach. Vzpašte spojené ruky k stropu, opíšte nimi kruh a zvoľna položte ruky na zem. Plecia tlačte dolu a ruky upašte na ich úroveň. Cítite napätie? Paže natiahnite do diaľky a v tejto polohe vydržte. Paže sa snažte natiahnuť čo najďalej. Vyťahujte sa, dlane otočte nahor. Teraz ich otočte dolu k zemi. Dlane vytočte dozadu, paže stále natiahnuté. Potom vytočte dlane dolu, zas smerom hore, naťahujete sa poriadne do diaľky. Opäť dlane otočte dolu, potom dozadu a opäť dolu. A opakujeme ešte raz. Dlane hore, dlane dolu, dlane dozadu, dlane dolu, ruky stále natiahnuté a napokon paže položiť späť dolu. Teraz sa nadýchnite, ruky dajte do polohy prosebníka. Pri výdychu pokrčte lakte, pri nádychu ich vytiahnite. Pri výdychu pokrčte, nádych a vytiahnuť, výdych a pokrčiť lakte. Ešte raz nádych, vytiahnuť, výdych, pokrčiť lakte. A pomaly uvoľniť paže, spustite ich k zemi, zakrúžte plecami a pohodlne sedte. Cvičenie v stoji. Z polohy v sede pokrčte kolená smerom hore. Pritom postupujte chôdzou po brúškách prstov. Päty nechajte položené trochu od seba. Temenom hlavy smerujte dolu a dýchajte. Pokrčte kolená, napnite iba pravú nohu, v celej dĺžke od kĺbu až po pätu cítite celú pravú nohu cez svalstvo na zadnej strane. Kolená opäť pokrčte. Teraz natiahnite iba ľavú nohu. A cez svalstvo na zadnej strane teraz cítite, ako ju napínate. Pokrčte obe kolená, napínate iba pravú nohu. Pokrčte obidve kolená, napínate iba ľavú nohu. Obe kolená pokrčte a narovnávajte chrbticu stavec po stavci. Zaujmite stoj spojný. Spevnite spodné brušné svaly, vytiahnite spodnú časť tela. Nadýchnite sa. Vzpašte a zakrúžte pažami smerom von. Chrbát je rovný.
Prirodzene zadržte dých, potom vydýchnite a znova pažami zakrúžte. Prirodzene zadržte dých pred nádychom, nadýchnite sa a pažami urobte celý kruh. Naberte vzduch do pľúc, vydýchnite a paže spustite dolu. Cvičenie ešte dvakrát opakujte. Nádych, zakrúžiť pažami, nádych. Prirodzene zadržte dých pred výdychom. Vypustite zo seba vzduch. A naposledy nádych, paže hore, zadržať dých a výdych. Pokračujeme polohou stromu. Prinožíme, spevníme spodné brušné svaly a vyťahujeme spodnú časť trupu. Pohľad uprený priamo dopredu. Vzoprite sa na brúškách prstov. Päty položte na zem, teraz sa na nich pohojdajte. Chodidlá dajte od seba a nohy pritlačte k zemi. Celú svoju váhu presuňte na pravú stranu. Pravá noha je poriadne spevnená. Zdvihnite ľavú nohu a chodidlom ju opríte o vnútornú stranu pravého stehna. Poprípade ho môžete oprieť v ľubovoľnom mieste o lítko, ale nesmiete tlačiť na koleno. Vzpašte ruky, dajte do polohy prosebníka a vyťahujte celé telo. Vydržte v tejto polohe. Cítite, ako je telo natiahnuté? Uvoľnite sa a zveste ruky. Ľavú nohu dajte na zem a vytraste nohu, na ktorej ste stáli. Prinožte, postavte sa na špičky, pohľad uprený priamo dopredu. Päty položte na zem, teraz sa na nich pohojdajte. Chodidlá dajte od seba a nohy položte na zem. Preneste váhu na ľavú stranu, ľavá noha je spevnená. Zodvihnite pravú nohu a chodidlom ju oprite o vnútornú stranu ľavého stehna. A ruky vzpašte do polohy prosebníka. Vyťahujte celé telo, zatiahnite brucho, poriadne vyťahujte spodnú časť trupu. Cítite, ako telom prúdi energia? Ešte sa natiahnite a povoľte. Pomaly zveste ruky, pravú nohu položte na zem a nohou, na ktorej ste stáli, zatraste. Rozkročte sa na vzdialenosť nohy. Bradu položte na prsia a postupne sa zveste do predklonu k zemi. V tejto polohe si oddychnite. Zatiahnite brucho a narovnajte sa. Postavte sa, nohy opäť k sebe a pokračujeme polohou tanečníka. Prinožte. Nohy máte spevnené. Váš pohľad smeruje priamo dopredu. Vzoprite sa na prstoch. Položte päty na zem. Pohojdajte sa. Chodidlá dajte od seba. Máte dobrý stabilný základ a poriadne spevnené nohy. Preneste váhu na pravú nohu. Ľavou rukou chyťte ľavú nohu a pätou si ju premiestnite za zadnú časť tela. Pravou rukou vysoko vzpašte.
Poriadne ju natiahnite, upierajte pohľad priamo dopredu a pokúste sa hornú časť tela nakloniť dopredu. Stále sa držíte za nohu a pohľad máte upretý k zemi. Dýchajte pravidelne, výdrž. Nadýchnite sa, ešte vydržte. Vydýchnite. Ľavú nohu položte dolu a zatraste nohou, na ktorej ste stáli. Prinožte a spevnite spodné brušné svaly. Pretiahnite spodnú časť trupu. Pohľad upierajte priamo pred seba. Vzoprite sa na brúškách prstov. Päty dajte na zem. Pohojdajte sa, chodidlá dajte od seba a pritlačte ich k zemi. Váhu preneste na ľavú nohu. Majte ju poriadne spevnenú. Pravou rukou chyťte pravú nohu a jej pätu si dajte za zadnú časť tela. Ľavú ruku vysoko vzpašte, poriadne ju natiahnite. Ak chcete, zostaňte takto, alebo skúste hornú časť tela nakloniť dopredu. Pohľad je uprený na jeden bod. Dýchajte. A skúste ešte chvíľu vydržať. Nadýchnite sa, ešte trošku vydržte. Výdych a pravú nohu dajte dolu a zatraste nohou, na ktorej ste stáli. Rozkročte sa, nadýchnite sa a pozrite sa hore. Vydýchnite, hlavu skloňte k zemi. Prsty na rukách držte v rovnobežnej polohe s chodidlami. Nadýchnite sa s pohľadom dopredu. Vydýchnite s hlavou zvesenou k zemi. A znova nádych a pohľad vpred. Výdych, hlava smeruje k zemi. Teraz položte ľavú ruku z vonkajšej strany pravej nohy. Pravú ruku vzpašte za seba a pozrite sa za ňou. Vydržte, poriadne sa pretiahnite, vnímajte pootočenie svalstva. Potom dajte pravú ruku dolu a pomaly sa presuňte k druhej nohe. Teraz položte pravú ruku z vonkajšej strany ľavej nohy, ľavú ruku vzpašte za seba k stropu, poriadne ju natiahnite a pozrite sa za ňou. Stále naťahujte. Sústreďte pohľad na ruku a vnímajte, ako je natiahnutá. Potom ju pri pohybe dolu zastavte na úrovni lakťov. Pomaly sa narovnávajte, vyťahujte